To, čo je vlastne dobré, čo oproti včerajšku a dneskajšku, je to, že vlastne je za nezvyklé to, že vlastne na výsledku Bonsaslova za väčšinu tvárujú rastliny, ktoré tu iličné, či borovice, borievky. A vlastne teraz za posledné 2 dní, keď si pozriete, tak vlastne máme 4 listaté stromy a vlastne len 2 iličnaté stromy, ktoré sú tu. Takže je vlastne možno vidieť aj inú rastlinu ako klasickú veľkú borovicu a borievku. Samozrejme, takáto veľká škôlková rastlina, ktorá tu je nie typická bežná pre človeka, ktorý má nejaký byt, pretože tým možnosti sú oveľa menšie, ale s takou malou borievkou sa dá tvarovať. To, čo vlastne robí teraz Joel a Pedro, je o tom vlastne, že ak máte aj hotovú rastlinu, tak vlastne pre niekoho hotová rastlina je vlastne iba dobrý základ a z toho sa vlastne dá robiť niečo ďalšie. Takže nech máte čokoľvek, vždycky to viete vlastne nejakým spôsobom predstavovať, vždycky to viete vlastne nejakým spôsobom upraviť a viete tomu robiť oveľa kompaktnejší, krajší a uľahčenejší tvar. Ideálne vlastne je, keď ten strom má ideálne proporcie, to znamená, že máte správny pomer medzi výškou a šírkou stromu. To trvá na tej dolnej báze, keď máte hrúbku stromu pri bonsajoch, tak je to 1/6 alebo 1/7. Tak ak máte 10 cm na báze, tak by mali do 70 cm. Ak máte 2 cm, vlastne optim bol 14 cm výška. On takto samozrejme nefunguje presne, pretože je to ako s deťmi, aj vy ste všetci boli deti a keď ste boli mali, tak vám rodičia nekupovali nohavice pre dospelých, pretože jednoducho je to tak. Čiže treba rozhodať, že ten strom rastie a on sa do nejakej výšky dopestuje a do nejakej hrubne, ale či robíme niečo na okamžitý výsledok a niečo robíme na